Toto je ďalšie video a som zase na mobile, takže myslím, že toto bude celkom dobrá séria. Bude sa to, neviem ako volá, ešte dám tomu nejaký názov. Zahráme si hru Backflip Madness. Ja to tu mám už trošku prejdeté, ale ako ideme to prejsť od začiatku. Neviem, čo to dá nejako aj vynulovať. Neviem, to myslím, že asi nie. Možno, že settings ešte. No neviem. No to je jedno, proste zahráme si to zase od začiatku a dáme si hneď prvý level. Mám už otvorené úplne všetko, aj teraz všetky tie skoky, všetky saltá. Ale budeme to asi robiť stále tým istým saltom, teda neviem. Play. A prvé salto by sme si mohli dať aj toto. A to nám veľmi nevyšlo. Dali sme. Jedno sme dali, tu by sme si mohli nastaviť napríklad toto. A ktoré nám bohvie čo. Dali, dobre. 335 bodov. Tuto. A trošku mi to laguje. Nevadí. Toto si môžem dať týmto saltom. To bolo ozaj krásne. Toto salto mi vôbec nevyšlo. No nič, tak budeme to musieť spraviť jedným tým istým a to bude asi toto. A dúfam, že teraz mi to aspoň vyjde. Zatiaľ mi to vyšlo celkom, ako tak. A ďalšie. Fajné salto. Toto salto je dosť ťažké, ale my ho ako profesionáli dáme. Aha. Tak ty vieš. Toto je salto, ktoré je dosť na hovno. Ne. Dali sme to. Počíta sa to, ako sme to dali. To je iba originál. OK. Tu už to bude trošku ťažšie. Alebo nie. Tak, dali sme ďalší. A ešte posledný. Do prdela, to bol posledný pokus. Dáme to ešte raz. Tento ninja outfit mi dáko neprospieva. Ale teraz na to máme druhý pokus. Ešte nám stále 2 pokusy. A zatiaľ nám to ako tak ide. Nastane sa, že toto vždycky dojebme. A je to v prdeli. Tak ešte raz. Ty vole, ideme prejsť prvý level. OK. To sme dali. A ďalšie len to trošku šuchlo hlavou, ale to asi nerátol. A to... Máme posledné 2 pokusy. Alebo neviem, či iba jeden teda. Jeden pokus. Toto musíme dať na jeden pokus. Áno. Takto otočíme. A už bol skoro na riti. Ale my sme to dali, lebo... Do prdele. Tak, ešte raz. Dali sme to. Sme dobrí. Ďalší. Aj ten sme dali. Tieto sú asi také najľahšie, ale... Vždycky, keď mi to raz nevyjde, tak už to potom doserem tým, že... Tie životy už potom nemám. Teda na tie akože pokusy. A toto by sme mohli dať na... dali sme to na prvý raz. Tiež by sme mohli dať na prvý raz, áno. A o toto salto sa veľmi obávam, pretože neviem, či ho Posledné salto máme na to 2 pokusy, takže to vyzerá úplne
Takže super, dali sme to. A síce to není bohvie čo, ale v ďalšom diele sa stretneme u tomto Port 1. Tam, čo mám high score 3200, tom som hral dosť dlho. A týchto častí bude 8 až po tento blbý kadeň. Ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa vám toto páčilo. Dajte like, napíšte taký komentík, alebo dajte po prípade odber. Ja sa s vami lúčim a teším sa na ďalší diel tejto série, alebo druhej. Čaute.